Určite aj vy poznáte ľudí, ktorí ohrňajú nosom nad každým autom, ktoré má nabehaných viac ako 100 000 kilometrov. Tak jedna dobrá rada. Toto video im radšej neukazujte, pretože tento Mercedes-Benz triedy E ich má takmer 600 000. A to by im mohlo predsa prísť zle. Sedím na palube tohto auta, na ústach mám rúško, pretože rúško nie je hanba. Určite ho noste aj vy, vrelo to odporúčam, pomôžete sebe, ale aj tým okolo vás. No a teraz sa môžete celkom logicky pýtať, prečo vôbec natáčam video o aute, ktoré má naválaných takmer 3/4 milióna kilometrov. No odpoveď je jednoduchá, lebo vám chcem ukázať, ako takéto kvalitné auto môže s kvalitným servisom a starostlivosťou skutočne po týchto kilometroch vyzerať. A verte tomu, či nie, kilometre sú len číslo. Ja chápem, že na Slovensku je toto auto s týmito kilometrami absolútne nepredajné, pretože kilometre sú stále taká modla. A stavím sa, že ak by som teraz toto auto šupol na inzerát s pravdivými kilometrami, tak mi nikto nezavolá. Takže sedíme v Mercedes-Benz triedy E generácia V212, ktorá nahradila predchodcu V211. Kým V211 bola klasická štvorsvetlová guľatá maska, tak 212 na začiatku priniesla 4 hranaté svetla a po facelifte priniesla novú tvár Mercedesov, ktorú poznáme aj dnes. Toto auto je rok výroby 2014, je to koniec roka. To znamená, že v tomto momente ešte nemá ani 6 rokov. Bavíme sa o tom, že má 5 rokov a nejaké drobné. A veľmi jednoduchou matematikou prídeme k tomu, že toto auto robilo 100 000 km ročne. Aby som bol celkom úprimný, toto nemá úplne že 600 000, ale má to nejakých 560 000 niečo. Ale verte tomu, že tento rok ešte túto metu zdolá. Toto auto bolo používané na vozenie ľudí na veľké vzdialenosti, takže preto tá porcia kilometrov je naozaj reálna. Majú jeden majiteľ, ktorý má samozrejme k tomuto aj všetky servisné záznamy a úkony a on sa aj o to staral. Som veľmi rád, že som si konečne na vlastnej koži mohol vyskúšať auto s takýmto nájazdom, takže veľmi pekne ďakujem majiteľovi, ktorý síce sedí vedľa mňa, ale veľmi na kamerek nechce byť. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Určite vás bude zaujímať aj motorizácia, ktorá je pod kapotou tohto auta. Je to 200 CDI, teda úplne ten najzákladnejší 100 kW motor, ktorý sa sem dával, štvorválec, a už pri pohľade na ten motor je jasné, že tam tá starostlivosť a servis skutočne bol. Nielen, že je ten motor naozaj čistý, ale žiaden olej sa nikde netlačí. V tejto základnej verzii ste si mohli vybrať buď 6-stupňový manuál alebo tento 7-stupňový automat. Chválim, že voľba padla práve na automat, pretože k tomuto autu sa výborne hodí a neviem si celkom predstaviť túto miešať teraz z varechov nejaké rýchlosti. Na motor, ktorý tu máme, má označenie OM651, má objem 2143 kubických centimetrov a navyše aj V-čku. Ten istý motor nájdete pod rôznymi označeniami. 200 CDI, 220 CDI alebo 250 CDI a dokonca ho nájdete aj v 300 CDI hybrid. Líši sa najmä ten výkon. Tieto údaje sa samozrejme dočítate aj v technickom manuále od výrobcu, ale to, čo sa nikde nedočítate, je, ako sa jazdí s týmto autom, ktoré má 600 000 km. Na prvý pocit musím povedať, že nevidím rozdiel medzi týmto autom a autom, ktoré má, dáme tomu, 100 000 km. Jednak čo sa týka samotnej jazdy, absolútne žiadne ruchy od podvozku, žiadne buchoty, ale opäť auto bolo kvalitne a pravidelne servisované. Taktiež, ak sa pozrieme na auto zvonka, ten stav toho auta vôbec nezodpovedá tým kilometrom. Samozrejme sú tu už nejaké škrabance, ale o auto bolo aj v tomto smere starané, pretože bolo pravidelne ručne umývané a bola na ňom ochranná vrstva vosku. Naozaj oplatí sa starať o auto dlhodobo a toto je jasný dôkaz. Čo sa týka interiéru, a tu bude najbrutálnejší rozdiel voči iným autám a týmto zdravím majiteľov francúzskych aut, pozrite sa napríklad na tieto sedačky. Aj po takmer 600 000 kilometroch tie sedačky vyzerajú stále použiteľné. A čo je dôležité, ja v nej sedím a vôbec nemám pocit, že tie boky by boli nejaké vyválané, dotrhané a už by bola nepohodlná tá sedačka. Ten komfort je tu úplne rovnaký ako u nového auta. OK, auto jazdilo hlavne dlhé vzdialenosti, ale stále sa bavíme o tom, že niektoré veci, ktoré u Volkswagen Group nenávidím, napríklad ovládače v interiéri, či sú to okná, alebo či je to rádio, ktoré sa začnú veľmi rýchlo po rokoch šúpať, tak tu vyzerajú absolútne nedotknuté. Nič tu nie je ochytané, zošúpané a to sa bavíme aj napríklad o ovládači okien alebo stredovej lakťovej opierke. Keď sa pozrieme na volant, samozrejme niektorí ľudia, keď nosia veľa prsteňov na rukavu, majú agresívny pot, tak ten volant dostane zabrať, ale v tomto prípade absolútne bez problémov. Ak už nájdete Mercedes, ktorý má prečalúnený volant, tak si buďte istí, že tých kilometrov je tam dosť veľa.
Takže moja rada je, ak narazíte na takéto auto, určite si dajte overiť históriu najazdených kilometrov, napríklad na overeniekilometrov.sk. No a keď som na začiatku spomínal, že servis je základ, tak vedzte, že od majiteľa tohto auta som dostal 4 a 4 v Exceli, kde je krok za krokom zaznamenaný každý servisný úkon. A teraz vám poviem tie najzaujímavejšie, aby ste vedeli, ako takéto Ečko zvláda túto porciu kilometrov. Takže začneme napríklad tým, že pri 60 000 kilometroch toto auto išlo na garančku, pretože strácalo výkon. Spravilo to prepál softvéru, odtedy auto už tento problém nemalo. Do 200 000 km cca sa jednalo len o úplne bežnú údržbu. V zásade sa bavíme o olejoch, filtroch, možno platničky, kotúče. Od 200 000 km vyššie do 300 000 km už prišli také prvé vážnejšie servisné úkony, ale stále sa môžeme baviť, že sa jedná len o bežnú údržbu. Takže po prekročení mety 200 000 km prišli na rad predné ložiská. Následne pri 300 000 km sa prvýkrát menili kompletne rozvody. Rozvody sa opäť menili pri 450 000 km a to sa bavíme o tom, že toto auto má reťaz. Takže tie rozprávky o tom, že reťaz je doživotná, toto hoďte za hlavu. Aj pri takomto aute s takýmto servisom a zaobchádzaním tie rozvody bolo nutné vymeniť. Keďže toto auto jazdilo hlavne dlhé štreky, tak ten podvozok dostával menej zabrať, ale aj tak nevyhlo sa veľkému servisu pri 350 000 km, keď prišli na rad predné ramená, čapy a všetky tieto srandy, ktoré na podvozku sú. A odtedy opäť na dlhú dobu bol pokoj. No a potom toto auto prekročilo métu 400 000 km a tu sa už menilo DPF čidlo, stále DPF-ko pôvodné a jeden vstrekovač. No a potom auto urobilo ďalších 50 000 km, takže pri 450 000 km sa robila regenerácia DPF-ka. Očividne bol s tým nejaký problém, takže pri 480 000 km sa urobila výmena DPF-ka. To nie je úplne najlacnejšie, ale keď si zoberieme, že v tomto aute urobilo to DPF-ko takmer 500 000 km, tak celkom slušné. Samozrejme, ak by toto auto jazdilo najmä po meste, tak tá životnosť je radikálne nižšia. No a odvtedy žiaden veľký servisný zásah nebol nutný. Ten môj fúzatý vtip o doživotnej náplni v prevodovke určite poznáte, ale nenechajte sa oblafnúť tým, že vám výrobca tvrdí, že je doživotný. Naozaj nič také neexistuje. Tou pravidelnou výmenou určite predĺžujete život autu. A čo je dôležité, v tomto aute sa menil olej aj v zadnom diferenciáli. Na to veľa ľudí zabúda, ale pri tejto porcii kilometrov, ak by ste tam nemenili olej, tak tam už nie je olej, ale čistá vazalina. No a teraz by sa ma určite veľa ľudí rado opýtalo, či by som si takéto auto sám pre seba kúpil, ak by som vedel, že má takúto porciu kilometrov za sebou, aj keď ten stav je naozaj dobrý. Vtip je totiž to v tom, že veľa ľudí aj takéto auto s touto porciou na Slovensku má, ale len o tom nevie. Takže ja s kľudným svedomím tomuto autu by som povedal áno, ak by som vedel, že ten servis a starostlivosť tu boli dodržiavané. Ako som povedal na začiatku, kilometre, tak ako vek, sú len číslo. A musím povedať, že po tých kilometroch to auto celkom svišne akceleruje. Naozaj, že čakal by som takú nejakú zdochlinu, ale pekne zatlačiť do sedačky. Bude to aj tým, že teda má upravený trocha software, takže tých pôvodných 100 kW tam už dávno nie je, ale napriek tej úprave motor stále šlape. Samozrejme tá kultúra chodu pri štvorvalci je neporovnateľná so šesťvalcom, ale je to stále len o tom, na čo si to auto kupujete, čo je jeho hlavný cieľ a účel. Ak toto auto mal byť pohltač kilometrov, tak ten štvorválec 2,1 litrový, ktorý je pod prednou kapotou, sa na toto perfektne hodí. Ono totiž, ak už idete nejakou ustálenou rýchlosťou, tak ten zvuk motora absolútne nevnímate a v tom momente je vám jedno, čo tam vlastne pod tou prednou kapotou máte, pretože ten zdravý, kvalitný základ ostáva. Stále máte pocit, že šoferujete naozaj dobré, kvalitne postavené auto, veľmi tiché, pohodlné, naozaj orientované na vodiča, na jeho posádku. Toto majú všetky Ečka spoločné naprieč generáciami. Ak by ste mali akékoľvek otázky na majiteľa tohto auta, čo sa týka údržby alebo skúsenosti, píšte to dolu do komentárov, rád sa na to pozrie a určite odpovie. No a pre vás ostatných veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa. Ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, kliknite na tlačidlo odoberať, budem sa veľmi tešiť. A my sa vidíme pri ďalšom zaujímavom aute onedlho.